Natália Hiková, hlavní strůjkyně historického postupu USK do Final Four. Takže na začátku se musím zeptat, paní trenérko, kolikáté Final Four nebo ten závěrečný turnaj už to vlastně bude ve vašem podání? Jak som došla sem na tiskovku, tak som si uvedomila, že neviem, či je to 11. alebo ešte viac, ale myslím si, že nepoviem zle, že je to 11, pri najhoršom je to 10, ale myslím 11. To nie, fakt je to blbé, ale nepamätám si to. Je vůbec někdo ještě v současném evropském pelotonu před vámi? No to asi těžko, že? Mám vyše 300 zápasov v Eurolige a 11 Final Four. To je úžasná bilance. Kdybych měl volné ruce, tak tleskám. Co byly ty hlavní faktory toho čtvrtfinálového úspěchu? Nasadenie, bojovnosť toho týmu bola obrovská a to, že sme to vydržali 2 zápasy, tak je pre mňa takou nejakou satisfakciou za tú prácu, ktorú hráčky odviedli a ktorú vydržali a som fakt hrdá, ako odohrali tie 2 zápasy. Koncentrovali sme sa na prvý zápas samozrejme. No a na ten druhý zápas nakoniec prešiel do exhibície, čo pre divákov tu v hale muselo byť veľmi príjemné. No to je ta zajímavá věc, jak mohl být tak velký rozdíl mezi těmi 2 zápasy. Udělal celý ten rozdíl, tedy to, že chyběla hlavní opora, soupeři a těch 3,5 tisíce lidí, kteří byli v hale soupeři. To domáce prostredie pre Salamanku robí strašne veľa. A pokiaľ sa týka tej straty, tej najviac bodujúcej hráčky, tak si myslím, že na tom sme boli stejne, pretože my sme stratili Evžu Vitečkovú a to sú tiež zaručené body, minimálne 15. Takže tam sme boli 1-1, ale v tom, jak sa ten tým s tou stratou vyrovnal, my sme na tom boli oveľa lepšie. No na ztrátu vaší opory samozřejmě se nejde nezeptat, jaké to je pro trenérku přijít o jednu z klíčových nebo důležitých hráček střelkyň před zápasy sezóny? No, je to dosť nepríjemné, samozrejme, ale tým, že Evža je úžasný človek, tak som jej to strašne prijala, aby bola šťastná v živote a to dieťa určite to je šťastie pre človeka. Tým, že sme to vedeli trošku dopredu, alebo ja som to vedela trošku dopredu, tak som sa začala na to pripravovať a svojím spôsobom som pripravovala na to aj ten tím nenápadne, lebo oni to nevedeli. Samozrejme, že ten fakt, keď sa to dozvedeli, tak ich trošku zrazil, ale tým, že vlastne tá príprava na jej stratu už začala, tak to prešlo plynulejšie. Říkáte dopředu, to je týden, 14 dní, měsíc? Ja som to vedela už v posledných zápasoch regulárnej sezóny, keď dohrávala, že som vedela o tom, že končí, tak už v tých zápasoch som nejaké modelové situácie našla, aby sme sa vysporiadali s play-off. Vy jste vypadali o tolik fyzicky vyšší, silnější, větší celkově, že to vypadalo, že kdybyste chodili na útočný doskok hlava nehlava, že by neměl soupeř vůbec žádnou šanci, ale vy jste se toho asi nechtěla to tak riskovat. No ono to vypadalo tak, ale ono to vůbec nie je pravda. Superov tréner už v Salamanke tvrdil, že sme boli vyšší, ale to vôbec nie je pravda, pretože oni majú 2 podkošové hráčky, ktoré sú vyššie ako naše. Vždycky sme mali problém s Rezan, ktorú sme veľmi dobre ubránili práve aj tými nižšími hráčkami, takže absolútne nesúhlasím s tým, že sme boli vyšší. Že sme boli fyzicky lepší, to áno. Předposlední věc, ve Final Four čekají v podstatě těžší a ještě těžší soupeři, takže jaké i při té absenci Evy teda si dáváte šance a co je možné tam? Final Four už potom je o tom, že chytíte formu na tie posledné zápasy, že sa vám začne dariť, že budete psychicky na tom lepšie. My nemáme čo strátiť. My sme prvýkrát vo Final Four, sú tam proti nám favoriti, ktorí hrajú neviem koľké Final Four za sebou. V rovnakej pozícii ako my je Kursk, ale tí sa stretnú v semifinále s Jekaterinburgom. No a uvidíme, jak to dopadne ten náš prvý zápas, s kým teda budeme hrať, či budeme hrať s Galatasaray alebo s Fenerbahce. Vaše svěřenkyně pivařky už přiznali, že se těší na dnešní večer, ale jak budete slavit vy a jestli vůbec je co slavit, když už je to 11. postup do Final Four nebo Final 8 ve vaší kariéře?
Dnes po zápase som si uvedomila, že je to úplne jedno, či je to prvé Final Four alebo 11. a mám z toho obrovskú radosť, ale fakt obrovskú radosť. A ja väčšinou oslavujem tak, že je to krátka oslava, ale potom to nazývam také tiché šťastie, že si sadnem niekde možná doma a väčšinou nemôžem spať, ale úsmev mám na tvári. Proste na duši je ľahko. A jestli se nepletu, po Ružomberoku je to druhý tým, za který jste hrála. Třetí, za který jste hrála a zároveň ho dovedla do Final Four, je to tak? To áno, to je pravda, že Ružomberok, tam som hrala nejakých 7 sezón, musela som to spočítať a 7 sezón som hrala aj ešte vtedy VŠ Praha, čo je predchodca USK. Děkuju a gratuluju. Ďakujem.